sú Vianoce. Konečne však po roku. Idem o originál jebnúť Vánoc. Mám zaplnený Facebook samými pičovinami, ako sú šťastný nový rok, šťastné a veselé. A koho toto baví očúvať? Nikoho. A čítať, keby sa to dá aspoň stal vymazať? Každý sa obdarúvava. Ale však čo by som ja mohol dostať? A nedostajem nikdy nič to, čo by som stiel. Každý stie ruky, nohy dolámať, jak ide do obchodu, že aby bola čo kúpil. A mne? Mne? Nikto nič nedá. Jediné, čo dostanem, sú čo? Fotky na jej piče. Akože ja takéto veci môžem. Mne sa to celkom páči. Ale už keď sú Vánoce, tak daj na tú fotku aspoň voľaký ten filter. Troška empatie, troška súcitu k tomu, že ja to musím pozerať sa na to. No, kde si to ty takto videla, bože môj. Ja nedám ani jednu fotku bez sepie na Facebook. To skrátka musí byť filter. Silvester, ten, čo ide po Vánocach. Oslava nového roku. Tak ako to je zabijak. Není rok, kedy som si volačo nespravil. Minulý rok som ako idiot dal do sklenenej flašky petardu. Ja, že to buchne? Ono to aj buchlo, ale jak to buchlo? Tuto. Mám od toho jazvu. Tak to buchlo. Neslo sa to vôbec zahojiť. Stále mi to krvácalo. Všetci idú do obchodov. Tam je zľava 20%, tam je zľava 50%, kúpime bomby, kúpime si rakety. Však áno, musíme matematicky, logicky rozmýšľať nad tým, čo si koľko kúpime, aby sme aj ušetrili, aby sme mali aj viac. Napríklad, namiesto toho, aby som si kúpil 5 raket, kúpim jednu bombu, za ktorú by som ušetril. Tak radšej kúpime tú bombu, než by som si kúpil 5 raket, lebo rakety sú zase lepšie. To logika je v tomto slovenskom národe v piči. Kaput, koníc. Nerozmýšľame, my sme tak sprostý národ. Príde 12. hodina. A už sa odpočítava 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a vtedy je 1. januára. Je nový rok. A takto to je dookola to isté. Vybuchujú rakety, šampanské sa vystreluje. No, takže už som tu aj so šampáňom. Tuto. Hubert de Luxe.